rozhodne je cítiť v tomto smere akési myslenie možno trochu do budúcna, pretože Panáková ešte stále iba 20-ročná futbalistka, ktorá toho má naozaj veľa pred sebou vo svojej kariére. No a rovnako tak Klaudia Fabová a taktiež nepatrí medzi možno úplne najväčšie ťahunky doterajšieho priebehu reprezentačnej kariéry svojej, hoci samozrejme vo svojich 24 rokoch už dokázala nastrieľať 6 gólov v reprezentačnom drese, a tak určite to zase nie je žiadna novicka. V tomto okamihu sa teda začalo druhé vzájomné priateľské stretnutie medzi slovenskou ženskou futbalovou reprezentáciou a reprezentantkami Fínska. Odveta proti piatkovému duelu a hneď od začiatku tvrdý zákrok, ktorý predvádza Kristýna Panáková. Aj o tom sme počuli pred týmto stretnutím, že Fínky nám nič nedarovali v piatok. Možno, že takýmto spôsobom budeme chcieť taktiež vytvoriť nejakým spôsobom tlak na fínske futbalistky. Samozrejme, všetko musí byť v rámci nejakej normy. Treba si určite dávať pozor na zbytočné vylúčenia. Veľmi rýchlo. Rohový kop rozohratý nakrátko. Fínky sa pokúsia poslať teraz center do pokutového územia. To im však nevyšlo a tak už opäť môžu skúsiť aj Slovenky niečo vymyslieť smerom dopredu. Aspoň autové vhadzovanie z toho bude potom, ako Martina Šurnovská ustrážila loptu na svojich kopačkách, respektíve v rukách svojich spoluhráčok. Oproti piatkovému duelu napríklad Ľudmila Maťauková nefiguruje v základnej zostave. Kmeňová hráčka belgického klubu Bruges, jedna z futbalistiek, ktorá ukazuje naozaj svoju extra triedu už dlhší čas. Možno aj to bude dôvod, pre ktorý Peter Kopuň sa rozhodol, že už ju v podstate nepotrebuje testovať v týchto prípravných stretnutiach, pretože iste pre budovanie seba dôvery je samozrejme veľmi dôležité to, aby ten výkon bol čo najlepší, ideálne, aby ste superovi nastrieľali čo najviac gólov, ale ako už hovoril aj tréner pred týmito dvoma prípravnými zápasmi, nie je najdôležitejšie teraz pobiť sa o dobrý, pekný výsledok. Dôležité je pripraviť sa na blížiacu sa novú súťaž, ženskú verziu Ligy národov, určite dobre známu futbalovým fanúšikom z mužskej časti. Teda podobne bude aj ženská reprezentácia súperiť s týmami zo svojej, tak povediať, váhovej kategórie, čo určite môže istým spôsobom posúvať týmy dopredu, pretože samozrejme v tých kvalifikačných skupinách sa to vždy stretne, že dostanete jedného súpera, kde jednoducho tým ako Slovensko musí betónovať od začiatku až do konca a veriť tomu, že to vyjde dobre. Mám na mysli napríklad také Švédsko, ktoré sme mali naposledy v kvalifikačnej skupine a kde to dopadlo celkom dobre. A najmä prehra 0-1 z tohto trávnika na začiatku tej kvalifikácie neúspešnej na majstrovstva sveta bola určite v skutočnosti veľmi cenená, pretože ukázala, že tým sa dokáže popasovať aj so súperom, ktorý je naozaj absolútna svetová špička. No ale každopádne takéto súboje málokedy posúvajú ten tým tak vpred, ako dajme tomu duely aj s Fínkami, ktoré stále sú o niečo vyššie v rebríčku, veď sú účastníčkami aj uplynulých majstrovstiev Európy z minulého roka, hoci sa im tam veľmi nedarilo. Všetky tri zápasy v základnej skupine Fínky prehrali a odchádzali domov. Stále je to však väčší úspech než dosiahnuté výsledky slovenskej
ženskej reprezentácie. Pozor teraz na túto loptu, ktorá tam preniká slovenskou obranou, ale výborne zapracovala Diana Bartovičová, ktorá sa dokázala včas dostať na svoju pozíciu. Teraz trošku zbrklý odkop Lemešovej, ale to najvážnejšie nebezpečenstvo je zažehnané. Finky šikovnené hľadali uličku medzi slovenskými obrannými líniami. Ďalší faul slovenských reprezentantiek. Tak zdá sa, že by mohla byť možno taktika slovenských dievčat. Naozaj poriadne tvrdo vybehnúť na Finky, nič im nedarovať, trošku im znechutiť alebo znepríjemniť ten futbal na začiatku stretnutia. No a uvidíme, čo z toho bude. Samozrejme, to je len jedna časť toho duelu. Druhá sa bude potom odohrávať na súperovej polovici. Tam sme sa zatiaľ za 5 minút prvého polčasu nepozreli. Ale veríme tomu, že prídu aj chvíle pre slovenské reprezentantky. V piatkovom dueli mala vynikajúcu šancu napríklad Tamara Morávková, ktorá dnes je taktiež len na lavičke. Peter Kopuň zatiaľ sleduje svoje zverenkyne. No a tu je spomínaná Anika Katarína Huber-Toltová, mladúčka, brankárka, reprezentujúca Slovensko, hoci teda jej história je veľmi zaujímavá. 176 cm vysoká, po anglicky hovoriaca brankárka, ktorá reprezentuje Slovensko. Anika sa totižto narodila v Kanade a má v podstate len slovenské korene z otcovej strany, ktorý jeho otec, teda jeho rodičia, pochádzajú z Modry a stále má nejaké väzby na Slovensku, ale v podstate je Kanaďankou. Tam však nebol úplne priestor na to, aby sa prebojovala až takto vysoko v rámci svojej futbalovej kariéry. No a tak dostala možnosť posilniť slovenskú reprezentáciu a určite je fajn, že jednak máme možno aj náhradu za Máriu Korenčiovú a taktiež samozrejme ani konkurencia na postoch nebýva vždy na zahodenie, hoci treba povedať, že v rámci reprezentácie sú aj ďalšie mladšie brankárky. Ale teda Huber-Toltová stále nemusela zasahovať, by mohla byť zaujímavým prísľubom pre slovenskú ženskú futbalovú reprezentáciu. Už len z toho titulu, že pri 176 cm by mala mať možnosť pokryť v podstate celú výšku svojej brány. Čo pri všetkej úcte pri Márii Korenčiovej nebývalo, alebo teda nie je za každým pravidlom. Hoci Mária určite má zase iné prednosti, ktoré dokáže často počas svojich výkonov využiť. Sice nepresný výkop, ale k lopte sa dostala Škorvánková. Pozor na túto prihrávku, to bolo veľmi šikovné. Opäť však offside-ový verdikt, ktorý brzdí Finky. Podobne ako v prvom zápase, aj teraz sa fínske futbalistky snažia takýmito nábehmi za slovenskú defenzívu prekvapiť a vytvoriť si šance.
V prvom dueli tá offsideová pasca Slovenkám fungovala. Tento raz zaklapla taktiež. Zrejme offside nebude. Pozor teraz opäť na finky. Šikovne vyzerajúca prihrávka, ale napokon to Heidi Kollanenová nedokázala stihnúť, hoci si chváli tú prihrávku aj ten nápad. Slovenská brankárka zatiaľ stále bez vážneho zákroku. Peter Kopuň vo svojej typickej pozícii. Opretý o bočnú stenu, ale samozrejme zatiaľ prebieha všetko plus minus v rámci plánov. A už by ale bolo na čase určite sa pozrieť aj k súperovej 16-ke. 10 minút za nami. V tomto okamihu už 11. Teraz taký rugbyový prienik. Trochu za to ponášalo na povestný mlín. Michaeli Pachtovej, hlavnej rozhodkyne dnešného stretnutia, ale bolo všetko v poriadku. Tak už opäť finky. Kujkaová, po nej Koivistová. Opäť Natália Kujkaová. Pozor teraz na Kollanenovú, ktorá získala tú loptu, dokázala nájsť Koivistovú. Ešte pokus o center, napokon to Slovenky zvládli. Šikovná práca od Kristýny Panákovej, ale v zápäti prišla o loptu a z tohto môže byť nebezpečenstvo. Výborná defenzívna práca, Ria Öhlingová sa k zakončeniu nakoniec nedostala. Öhlingová podobne ako väčšina fínskej reprezentácie pôsobí vo švédskej najvyššej ženskej futbalovej lige. Teraz ale pozor na tento center, nebezpečne vyzerajúca lopta. Totová nakoniec zasahovať nemusela. Ale pekne posadená lopta priamo na hlavu Natálie Kujkaovej. Anika Totová bude vykopávať sama. Hráčka hrajúca v týme UAB Blazers, kde pôsobí taktiež Laura Žemberiová, ktorá je súčasťou širšieho kádra. V súčasnej nominácii sa ale Laura nenachádza. Opäť finky. Achtinenová, je nepresný center, ale Slovenky si budú musieť ešte poradiť aj s touto situáciou. Horvátová to napokon zvládla celkom slušne. Čo teraz vymyslí Fabová? Fabová si pokryla šikovne loptu, nechala sa faulovať. Finky
Žilinky nazbierali dostatok času. Klaudia Fabová. Tentokrát nedokázala prihrať. Opäť sa píska faul. Previnila sa zrejme Andrea Horvátová proti pravidlám. Tu sme to videli, to potiahnutie za dres. Možno trošku zbytočné, bola tam totiž to práve Hmírová, ktorá mohla pokojne odzbrojiť svoju protihráčku. Vojteková teraz nepriťukla presne na Škorvánkovú. Škoda toho, pretože z toho mohla byť zaujímavá pozícia. Dobre teraz dozadu zapracovala Šurnovská. Tu na je priestor, ktorý môže využiť Mikolajová. K lopte sa však nedostala. Pozor na piku Jamsalovu. Ale ani tá nedokázala presne prihrať. Vojteková. Anna Vojteková mala na nohe obrovskú šancu v piatok. Mohla premeniť pokutový kop, čím by jednak si Slovenky zapísali určite cennú remízu proti Fínkam. No a hlavne by zlomili tú streleckú smolu a to strelecké trápenie po dlhom, dlhočiznom čase. Slovenky hrali s Fínkami zatiaľ 3 vzájomné zápasy, jedna remíza z toho bola, dvakrát sa tešili z víťazstva Fínky, teraz opäť pozor na piku Jamsalovú, ktorá potiahla šikovne loptu po ľavej strane, možno trochu príliš skoro prihrávala a v zápätí toto prehodenie lopty od Erlingovej nebolo dostatočne presné. Koivistovej kombinácia Peltonenová, pardon, to bola Achtinenová. Toto nebude dobrá prihrávka, ale Horvátová nezvládla tú loptu ani spracovať, ani prihrať na Hmírovú. Teraz ale šikovne vytláča svoju superku až na poliacu čiaru. Anna Tamminenová si vybehla ďaleko, ďaleko zo svojej 16-ky, aby sa dostala do kontaktu s loptou. Zatiaľ ofenzívna smršť slovenských reprezentantiek sa nekoná. Čo teraz? Zlým smerom sa vybrali slovenské dievčatá. Vojteková si robila priestor na tento nákop. Fabová sa ale k lopte nedostala. Opäť iba malá domov fínskych reprezentantiek a žiadna šanca pre tie slovenské. Finky sú samozrejme veľmi vyspelé mužstvo a ani v ich tábore v skutočnosti nepanovala spokojnosť s tým predchádzajúcim výsledkom. Marko Saloranta, dočasný tréner fínskej ženskej reprezentácie, hovoril o tom, že je veľa vecí, ktoré sa dajú ešte vylepšiť vo fínskej hre. Napríklad to, ako prekonávať aktívnu slovenskú defenzívu, musia lepšie nachádzať tie momenty, kedy prekonávať vysokú obrannú líniu slovenského tímu. Tým narážal práve na tie offsideové pasce a na to množstvo offsideov, do ktorých sa Finky dostali. To naozaj Slovenkám veľmi dobre vychádzalo v predchádzajúcom zápase. Saloranta taktiež bol nespokojný s tým, že jeho tím bola 16 krát v pokutovom území, no bol z toho iba jeden gól a to vlastne tiež úplne nie, pretože ten presný zásah padol po strele spoza 16-ky. Takže určite aj Finky s veľkou motiváciou na to, aby dnes ešte zlepšili svoj výkon, aby sa dostali ďalej, samozrejme aj oni budú bojovať o čo najlepšie umiestnenie v Lige národov. Teraz ale pozor na štandardnú situáciu slovenského tímu. Snaha o signál, ale na ľavom krídle sa
Kristýna Panáková uvoľniť nedokázala. Vojteková teraz dobre zapracovala proti Koivistovej a Jana Vojteková získava nakoniec rohový kop. Šikovná práca slovenskej krajnej obrankyne. Jana Vojteková je jednou z najskúsenejších slovenských hráčok. Trnavská rodáčka s vyše 110 štartmi v reprezentačnom drese. Tak sledujme. Patricia Hmírová. Pošle center do pokutového územia. Napokon šikovná lopta na hranicu 16-ky. A to bola nádherná Vojtekovej strela. Skvelý okamih, krásny signál slovenských reprezentantiek. Výborná prihrávka. Vojteková si to zrovnala na ľavačku. Škoda toho, že tá lopta išla priamo do stredu brány. Stačilo by, aby zaletela kdekoľvek inde, než kde stála Anna Taminenová. A dovolím si povedať, že fínska brankárka by túto situáciu vyriešiť nedokázala. Nádherný futbalový okamih slovenských reprezentantiek. Jana Vojteková sa predviedla v plnej paráde a ukazuje, prečo má ako krajná obrankyňa na svojom konte už 13 reprezentačných gólov. Po piatku to mohlo byť o jeden viac a po dnešku už tiež. Treba zabúdať na to, že Vojteková aj v piatok mala obrovskú šancu aj z hry. Vtedy dokonca svojou nepríjemnou ľavačkou trafila brvno. Po 20 minútach to prišlo. Slovenky sa dokázali nebezpečne niekoľkokrát dostať k bráne svojich súperiek. A vyzeralo to naozaj poriadne nepríjemne. Veď výborná bojovnosť slovenských reprezentantiek. Ťažká, ťažká malá domov, ale toto dokáže Anna Taminenová bez problémov zvládnuť. Koivistová. Tvrdý, ale presný sklz Klaudie Fabovej. Neviem, či by si toto kdekto dovolil, ale Fabovej to vyšlo. Pretože tam stačil drobný kontakt s kopačkou, čímkoľvek jej súperky, a to by bola žltá karta ako hrom. Diana Lemešová. Stáva otrasená na trávniku, pomaly sa dvíha. Ešte raz sa pozrieme na tú situáciu. Bolo nepríjemné. Lemešová išla za loptou. Bolo to nezavinené. Heidi Kollanenová ju tam priľahla. Ale zdá sa, že Lemešová by mala byť v poriadku.
Trojica Sloveniek teraz dokázala Piku Jamsalvu odzbrojiť. To bol viac taký oslobodzujúci odkop ako nejaké založenie ofenzívy. A vzadu to veľmi dobre dokázali Slovenky zvládnuť. Bez problémov z tej situácie vykľučkovali. To si zaslúži určite potlesk a poďme skúsiť niečo vymyslieť dopredu. Šurnovská o loptu prišla. Fabová sa už k nej nedostane. Kolanenovej rozohrávka cez Kujkaovú. Evany Strojmová. A Fínky to opäť upokoja trošku. 25 minút za nami, vyše polovica prvého polčasu a podobne ako v piatok, myslím si, že ani dnes sa zatiaľ určite nenudíme. Túžobne očakávame rozvlnenú sieť fínskeho národného tímu. Dobrý nákop, ale výborne Horvátová, pardon, samozrejme Totová v bráne Slovenska bez problémov dokázala tú loptu zachytiť. Zrejme to nebolo úplne chcené od Kolanenovej, myslím si, že to skôr mal byť center, ale o to nebezpečnejšie samozrejme pre brankárku. Pretože keď ani sám strelec nevie, kam tá lopta vlastne ide, no ako to má vedieť brankár všakže. Šikovná prihrávka na Hmírovú, tá je tam jedna proti jednej, proti Nystrojmovej, Hmírová neprenikla. Patricia Hmírová, ktorá aktuálne oblieka dres španielského SC Huelva. A ešte raz sa pozrieme na obrovskú príležitosť Jany Vojtekovej. Nádherná lopta. Tomu chýbali centimetre. Naozaj to bolo nešťastie v šťastí, ak sa to tak dá povedať, pretože aj z toho záberu zozadu sme videli, ako sa tá lopta v podstate stočila priamo na rukavice Anny Taminenovej, fínskej brankárky. Jednoducho tam stačilo naozaj zo pár centimetrov a z toho by bol exportný kúsok v sieti fínskej reprezentácie. Toľko očakávaný presný zásah slovenských futbalistiek. Šikovná práca pri získavaní lopty. Mírová sa teraz derie dopredu, ale proti Piku Jamsalovej to bude mať mimoriadne ťažké. Anna Taminenová, 27-ročná gólmanka, ktorá ale popri jasnej jednotke fínskeho tímu, tínej Rike Korpelaovej, nemala priestor na to, aby si odkrútila nejaké zásadné množstvo reprezentačných štartov, celkovo 7. zápas. No, vo fínskom národnom drese je to pre túto skúsenú 27-ročnú brankárku.
Toto je Ona Sirenová, ktorá vybehla na ihrisko na miesto Olgy Ahtinenovej. Pokúsime sa zistiť, čo sa vlastne stalo. Olga Ahtinenová možno mala nejaké mierne zdravotné problémy, nevideli sme to priamo v zábere, či tam boli nejaké komplikácie. Každopádne teda prvé vynútené striedanie fínskeho tímu. Ona Sirenová, to je jedna z mála zástupkýň dokonca aj širšieho kádra fínskej reprezentácie, ktorá pôsobí vo fínskej najvyššej súťaži. Tak tvrdými súbojmi sa to naozaj hemží v prvom polčase. Aj teraz sme videli, ako Kosolaová pocítila tvrdosť slovenských kopačiek. Pre Kosolaovú to určite bol veľmi vydarený. Nie debut, ale jeden z prvých štartov vo fínskej reprezentácii. Keďže si ho okorenila presným zásahom do siete Márie Korenčijovej. Pozor teraz opäť na snahu slovenského tímu. Šikovná získ lopty, čo teraz skúsia vymyslieť dievčatá. Mikolajová nedokázala prihrať na Hmírovú a už si tam Finky dali pozor, ale iba na chvíľu. Hmírová výborne. Opäť Mikolajová. Už sa ponúkla do kombinácie aj Horvátová. Jej šikovne vyzerajúci center, nebolo z toho dobré spracovanie v pokutovom území, ale ďalšia lopta, ktorá smerovala aspoň do 16-ky fínskeho tímu a teraz výborne Bartovičová, ktorá zastavila prienik Fínska. Opäť snaha Sloveniek. Patricia Hmírová snaží sa vylepšiť si pozíciu na prihrávku. Toto je Škorvánková, po nej už Vojteková. Zlá prihrávka od Jany Vojtekovej. Naľavo si pýtala loptu Kristýna Panáková, ale všetko Fínky dokázali prečítať. Zrejme nebol offside, dopredu sa opäť môžu po dlhšom čase pozrieť fínske reprezentantky a toto je smolný okamih slovenskej reprezentácie. Diana Lemešová v snahe zabrániť tej prihrávke si zrážala loptu do vlastnej siete. Slovenky prehrávajú opäť raz s Fínskom 0-1. Bola to dobrá prihrávka, ktorá smerovala na Heidi Kolanenovú. Myslím si, že Toltová by tú loptu zrejme dokázala spracovať pred nabiehajúcou útočníčkou.
A kto vie, či možno teraz trochu aj jazyková bariéra nezahrala, hoci samozrejme v tých zlomkoch sekundy sa rozhodovať a správne rozhodovať nie je vôbec jednoduché, ale slovenská gólmanka nehovorí plynule po slovensky. Hoci, ako sama vravela, slova slovenskej hymny ovláda, takže pred zápasom spievala z plného hrdla. No ale vedieť v rýchlosti komunikovať, zakričať si na ihrisku, to predsa len chce istý stupeň automatizácie a možno, že v tomto mohol byť trochu problém, ale iste, na to sa nedá vyhovárať. Tak obrovská smola slovenských reprezentantiek, prehrávajú 10 minút pred koncom prvého polčasu s Fínkami 0-1. A bol to dobre rozbehnutý polčas a teraz pozor na túto šancu, ale tentokrát slovenská brankárka výborne prečítala celú situáciu a dokázala ju vyriešiť. Škorvánková a jej rozohrávka, Vojtekovej prihrávka na nikoho. Vojteková proti dvojici protihráčok, zvládla ten súboj obstojne. Bartovičovej rozohrávka cez Horvátovu. Šikovné priťuknutie od Fabovej, škoda, že Horvátová jej to tam hneď hádzala dopredu. Fabová nemala priestor na to, aby sa ešte viacej rozbehla. Aby dokázala prekonať defenzívnu líniu fínskeho tímu. No tak kto vie, či Marco Saloranta, hostujúci tréner, bude spokojný s tým, ako dopadol tento gól. Ako som spomínal, Fíni, teda Fínky si uvedomovali problém najmä v prekonávaní vysoko vysunutej slovenskej defenzívy. Podobne ako teraz. Práve tu Saloranta, ktorý aktívne pracuje a tu ešte raz. Gólová šanca, teda gólová situácia. Potom ako Piku Jamsová dokázala nájsť Adelinu Engmanovú. No a Diana Lemešová si nešťastne zrazila loptu do vlastnej siete. Ďalší prienik fínskych futbalistiek, teraz Engmanová dostala tú loptu na pety. Koivistová odzbrojená Vojtekovou. Ria Olingová pošle center do pokutového územia. Evelína Summanenová bude čakať určite na tento center. Napokon dobrá defenzívna práca slovenského tímu. Ešte však Fínky. Ani tento odkop nebol úplne vydarený. Teraz už by to Fabová mala zvládnuť. Aspoň takýmto spôsobom Slovenky sa budú môcť skonsolidovať pri svojej 16-ke.
Pitku Jamsalová. Je šikovná lopta na Kosolavu. Tá si dokáže urobiť kľúčku, ale cez Bartovičovú sa dopredu nedostala. Sice nevydarený odkop, ale napokon tá situácia dopadla dobre pre Slovenky. Vojteková šikovne hľadá Hmírovú. Škoda, že to nebolo ešte o trošičku presnejšie, ale tento center alebo také prenesenie hry malo solidné parametre. To bola šikovná lopta od Oni Sirenovej. Novej ženy na ihrisku. V zápätí ale Kolanenová už nedokázala vyriešiť situáciu úplne k spokojnosti. Tak toto bolo čaro nechceného. Podaní Dominiky Škorvánkovej. Vojteková dokázala zastaviť prenikajúce Fínky. Z niekoľko zákrokov. Sám som čakal na to, kedy sa ozve pišťalka. Napokon to bolo až po slovenskom kopnutí. Teraz opäť Fínky. Kojvistová. Kojvistová neprenikla cez Panákovú. Tentokrát sa ale pískať nebude. Panáková si ešte stráži loptu a bude z toho odkop od slovenskej brány. Ešte raz tvrdé súboje. Už tu si Slovenky pýtali nedovolený zákrok po tom, čo Panáková dostala štupľami po kolene. Napokon až tvrdosť Martiny Šurnovskej platila na píšťalku Michaely Pachtovej. Korvánková posúva dopredu Fábovú, tá sa ale k lopte neprebila. To ešte stihnú Fínky na ihrisku. Pozor na tú situáciu. Horvátová si dokázala poradiť a získava odkop od vlastnej brány. 44. minúta sa naplňa. Dominika Škorvánková zatiaľ nedokázala svoje spoluhráčky doviesť k vsietenému gólu. Dominika Škorvánková je rozhodne jednou z najväčších hviezd slovenského tímu, kmeňová hráčka Montpellier, ktorá
Už je 10-násobnou futbalistkou roka. Medzi najbližšími bola dlho prezývaná aj Nedviet, keďže vo svojom mládežníckom veku nosila rovnaký účes ako tento legendárny český futbalista. Teraz už sa až tak nepodobajú, čo si budeme hovoriť. Dominika Škorvánková. Ale bude musieť niečo vymyslieť spolu s Petrom Kopúňom počas polčasovej prestávky. Ešte predsa len jeden strelecký pokus, ktorý ale uzavrie dianie v prvom polčase. Fínsko vyhráva nad Slovenskom 1-0 zásluhou vlastného gólu pri nešťastne zrazenom centri, ktorý si do siete stečovala Diana Lemešová. Ale inak, podobne ako v piatok, nebol to rozhodne futbal, na ktorý sa nedá pozerať. Boli tam svetlé okamihy, boli tam pozitívne momenty, najmä ten strelecký pokus Jany Vojtekovej, ktorý mal skončiť v sieti. Chýbalo naozaj kúsok šťastia a bolo by to tam. Po prvej 45 minútov, keď teraz stav 0-1, rozhodne nič ešte nie je stratené a my sa na začiatku polčasu číslo 2 z Osenca opäť prihlásime.
Vítajte späť v Senci. Po prvom polčase slovenské futbalové reprezentantky prehrávajú s Fínkami 0-1. Nebola to úplná bieda zo strany slovenského tímu, ale treba ešte niečo zlepšiť. Treba najmä premieňať gólové šance. Tu sa pozeráme na výber toho najzaujímavejšieho, čo sme v prvom polčase mohli zaregistrovať. Fínky mali jednoznačne viac hry, to bolo očividné. Ale Slovenky trpezlivo čakali a prišli aj chvíle slovenských futbalistiek. Toto bola tá najväčšia, Jana Vojteková a jej parádna strela, ktorou vyprášila rukavice Anny Tamminenovej. Ale fínska brankárka si ustrážila čisté konto a naopak slovenské dievčatá si nedali pozor na túto prienikovú prihrávku, no a v zápätí nešťastný sklz Diany Lemešovej, ktorý stečoval tú loptu do vlastnej brány. Škoda tejto situácie. Pokiaľ by si to Diana pozrela ešte raz, určite by sa rozhodla inak, no ale to už teraz nikto neodčiní. A o motiváciu navyše rozhodne majú Slovenky na to, aby konečne zlomili tú streleckú nemohúcnosť, to strelecké nešťastie, ktoré ťahajú so sebou už od septembra minulého roka, kedy už v piatich zápasoch po sebe nedokázali rozvlniť superkinovú sieť, alebo teda sieť svojich superiek. Naposledy sa Slovenky gólovo presadili na začiatku septembra v zápase proti Gruzínsku, potom teda nasledujú už dlhočízne gólové suchoty. No a my veríme tomu, že práve druhá 45 minútovka tohto stretnutia bude tým zlomovým okamihom, kedy sa podarí slovenským dievčatám nabudiť sa na ďalšie pokračovanie reprezentačnej sezóny v tomto roku. Dolu z ihriska odchádza Kristýna Panáková, namiesto nej vybieha Tamara Morávková, ďalšia z mladých talentov slovenského ženského futbalu. Hráčka, ktorá sa len nedávno upísala pražskej Slávy. Rodačka zo Skalice, ktorá mala veľmi solidné momenty aj v piatkovom dueli, no a zrejme aj preto Peter Kopuň posiela túto futbalistku, aby to trošku rozbehala na ihrisku. Pozor teraz, hneď Morávková s výraznými oranžovými kopačkami. Okamžite aktívna smerom dopredu. Práve či priamočiarosť je jedným z hlavných tromfov tejto futbalistky. Na strane fínskej reprezentácie registrujeme zatiaľ taktiež jednu zmenu, ale tá bola v podstate vynútená ešte v prvom polčase.
musela z ihriska odísť Olga Ahtinenová. A miesto nej vybehla Olna Sirenová. Výborne teraz zapracovala Moravková aj v defenzíve a okamžite sa pokúsi vymyslieť niečo smerom dopredu. Fabová odzbrojená od lopty. To bol tvrdý zákrok. Okamžitá, jasná, žltá karta pre Dianu Lemešovú. Tak tejto slovenskej stoperke zatiaľ dnešný zápas úplne podľa predstav nevychádza. Ale toto bolo ďaleko od lopty. Tento zákrok, Lemešová išla do toho naozaj veľmi nevyberane. Pozor na tú loptu, nebezpečne to vyzeralo. Martina Šurnovská tam dostala tvrdý zásah. Evelína Sumanenová išla veľmi nevyberavo do tej lopty. Tak opravujem, Diana Bartovičová, hráčkou, ktorá sa musela pozbierať zo zeme, ale Diana to bez problémov zvláda. Vojtekovej prenesenie hry na Horvátovú, ale trošku zahnala svoju spoluhráčku Horvátová. Ešte hľadala Hmírovú, tá už si loptu neustrážila v ťažkej pozícii. Finky berú loptu slovenským reprezentantkám. Bude príliš prudká lopta. Napokon odpískaný offside znova. Tak nie. Napokon odpískaný faul. Ale toto myslím si, že bolo. Celkom jasné porušenie pravidiel fínskymi reprezentantkami. No ale keďže ten faul tam prišiel ešte pred offsideom, pochopiteľne. Finky zostali pri lopte. To nebolo úplne ideálne. V podaní Márie Mikolajovej. Príliš sa tam motala s loptou pred vlastnou 16-kou. Nakoniec nevydarené zakončenie, alebo center, čokoľvek to bolo. Finkám to našťastie nevyšlo. Nepresný odkop. Šikovne teraz zapracovala Šurnovská. Korvánková, už je Morávková, nedokázala si postrážiť loptu na svojich kopačkách. To bolo offside. Tak Heidi Kollanenová už niekoľkokrát uviazla v offsideovej pasci slovenskej reprezentácie.
Naozaj tento štýl bránenia a takáto defenzíva si vyžaduje obrovskú disciplínu. Že treba rozhodne nechať kredit slovenským obrankyniam, že dokážu zvládať tieto situácie. Pozor na tú loptu. Nebezpečne tam skočila. Pred Annou Tamminenovou fínska brankárka si ale nakoniec dokázala poradiť. Tamara Moravková vyslala takýto pozdrav z veľkej diaľky. Moravková je veľmi viditeľná. Hneď od začiatku druhého polčasu, odkedy sa zjavila na ihrisku. No a naozaj je vidno, že nie nadarmo sa začiatkom roka stala víťazkou ocenenia najlepšia slovenská hráčka do 20 rokov. Ďalšia pekná kombinácia Sloveniek, Šurnovská, ešte je zasekávačka, stále Martina Šurnovská môže poslať center. Dobre vyzerajúca lopta Škorvánková, ešte prihrávka, obrovská šanca, škoda tej strely. Hmírovej ľavačka smerovala nad, ale utešená akcia slovenských futbalistiek. Toto chceme vidieť a ak to bude takto pokračovať ďalej, verím tomu, že toho gólu sa Slovenky jednoznačne dočkajú. Dobre vymyslené od začiatku, šikovná práca Martiny Šurnovskej v zápätí. Škorvánková, rýchly pohľad naľavo od seba. Peter Kopuň, keby to mohol sám kopnúť. Videli ste sami obrovské chcenie celého tímu, nielen toho, čo je na ihrisku, ale aj realizačného. Naozaj je to už v podstate taká malá kliatba. Nechce to tam padnúť a nechce. Anika Totová sa radšej natiahla vo svojej bráne. Lingová to skúšala takým nepríjemným oblúčikom. Totová však ukázala, že nebude sa nechávať rozhodne nachytávať na hruška. Marko Saloranta zamyslený. Inak borec, ktorý dlhé roky, vyše 10 rokov funguje v rámci štruktúr ženského futbalu vo Fínsku. Väčšinou v mládežníckych kategóriách. Po neuspokojivých výkonoch fínskej reprezentácie sa dostal ku kormidlu. Zatiaľ ako dočasný tréner. Uvidí sa, ako sa mu bude dariť ďalej. Zatiaľ ale Fínky pod jeho vedením pôsobia veľmi solidným dojmom, veď v tomto kalendárnom roku Fínky ešte nie že neprehrali, ale ani len neremizovali. Teda v podstate nestratili ani bod. Ale zase, aby sme boli fair, tak cyperský ženský pohár, ktorého sa Fínky zúčastnili, okrem teda reprezentácie Suomi, obsahoval ešte Chorvátsko, Maďarsko a Rumunsko, čo sú týmy v podstate výkonnostné kategórie slovenskej ženskej reprezentácie a nižšie, ak sa pozrieme na ranking UEFA. Takže z tohto pohľadu určite si Fíni uvedomujú, že netreba zaspať na vavrínoch. A napriek tomu, že zatiaľ Slovenky ťahajú za kratší koniec, rozhodne som presvedčený o tom, že Fínky si uvedomujú, že toto nie sú vôbec ľahké zápasy. Šikovná individuálna práca Hmírovej, ešte sa bude snažiť Mikolajová niečo vymyslieť, ale dopredu sa nakoniec nedostala. Teraz však nedorozumenie pri fínskej rozohrávke a bude z toho rohový kop slovenského tímu. Toto striedanie teda zrejme až po defenzívnej štandardke, ako už býva dobrým zvykom. Videli sme dvojnásobnú chystanú zmenu v podaní Marka Salorantu. Hlava, hlava!
Tak čo tento roh, nebezpečne kopnuté na bližšiu žrť. Slovenky si to zopakujú. Veľmi dobre to vyzeralo, netreba nič meniť. Diana Lemešová pripravená znepríjemňovať tam život fínskym súperkám. Mikolajovej center číslo 2, opäť bližšia žrť. To bola žrť, ktorá zazvonila po jej centri. Tak to už je kusisko smoly, ktorý teraz majú slovenské reprezentantky. Ďalšia nepríjemná lopta, ktorá tam letela do peťky. Fínky sa zubami nechtami teraz ubránili. Vojteková šprintuje za loptou, ale jedna z fínskych hráčok tam zostala ležať na zemi. Zrejme sa tam zrazila pri tom súboji. Tak ešte raz. Rohový kop, ktorý pri troche šťastia pokojne mohol skončiť v bráne. Rýchlo lovím v pamäti, ale jedine Vladimír Weiss mladší mi napadá ako posledný autor presného zásahu priamo z rohového kopu. Ak si spomínate na predkola európskych pohárov v Batumi. No ale potom ešte pokračovala slovenská akcia, ani toto nebolo vôbec zlé. Sumbanenová tam dostala zásah od vlastnej brankárky. No a teraz Finkam toto striedanie príde vhod. Dolu z ihriska odchádza Adelina Engmanová, na ihrisko vybehne Jutta Rantalová. Takže striedanie v ofenzíve a na ihrisko sa dostane taktiež Linda Sahlströmová. A dolu z neho zo 14-kou odišla Heidi Kolánová. Takže vo svojej podstate ofenzívne striedanie. Kolanerová sa snažila, alebo teda mala pôsobiť ako klasická útočníčka. A Ekmanová taktiež viac na hrote, než kdekoľvek inde. A rovnako tak striedajúce hráčky sú rozhodne útočne ladené balistky. Takže v podaní fínskeho realizačného tímu jednoznačný pokyn smerom dopredu. Nie je napriek tomu vedeniu spokojnosť určite s tým, ako sa Fínkam darí z očí v oči slovenskej defenzíve. Škoda toho inkasovaného gólu, inak naozaj by tam nebolo veľmi čo vyčítať Slovenkám. Už niekoľkokrát sme dnes videli, ako si hráčky pomohli takým jemným zatiahnutím za dres. No nič príjemné to nie je samozrejme, ale keď sa inak nedá. A zdá sa, že zatiaľ rozhodkyňa Michaela Pechtová za takéto previnenia žlté karty neudeľuje, takže prečo nie? Keď to inak nejde. Mírová tentokrát v defenzívnej práci. To bol faul Jutty Rantalovej. Presne tak. Vojteková skončila na zemi. Rantalová sa síce tvárila, že bola ona faulovaná, ale v skutočnosti sa rozbehnete priamo proti trojici hráčok, ktoré tam sú. Čo čakáte? Razantný odkop na Niky Totovej. Šikovne to teraz urobila Škorvánková. Ďalší rohový kop pre slovenské farby.
Tentokrát to Hmírová pošle z opačnej strany. Že by ďalšia snaha o signál, tak nakoniec nie. Ďalšia priama lopta do pokutového územia. Prúdky center na bližšiu žreť. Opäť veľmi nebezpečná lopta. Škoda, že tentokrát to tam mali Finky dobre pokryté. Pitku Jamsaová, ktorá sa teraz rúti dopredu. Vynikajúco to urobila Škorvánková. A skúsme niečo vymyslieť smerom dopredu. Šurnovská. Šurnovská už je v pokutovom území. Ešte Šurnovská, dobrá prihrávka. Vojteková. Nebude ani z tohto gól. To bola Fabová, ktorá sa tam ocitla. Samozrejme. Fabová sa snažila obtočiť sa na praváčku. Šikovne sa tam dokázala ešte Šurnovská preštrikovať. Iba frustrované rozhodenie rukami Márie Mikolajovej. Isté mala pocit, že bola v dobrej pozícii na prihrávku, ale no zase v takom prehustenom priestore plýtvať prihrávkami nie je úplne ideálne. Teraz pozor na Finky, obrovská šanca a je to 2-0. Tentokrát už to Finkam vyšlo, offsideová pasca prekonaná. 64. minúta. Emma Kojvistová ušla slovenskej defenzíve. A Jutta Rantalová krátko po svojom príchode na ihrisko si zapisuje presný zásah. Druhý reprezentačný gól pre túto futbalistku. Pár centimetrov chýbalo Bartovičovej na to, aby tú loptu dokázala ešte ubrániť. Nestalo sa. Anika Totová bez šance dvakrát dnes inkasovala, ale rozhodne to neboli situácie, ktoré by vedela nejako efektívne slovenská brankárka riešiť. Škoda. Škoda toho druhého streleného gólu, ale samozrejme spoliehať sa len na to, že sa vám podarí vystavovať supera neustále offside-u. V podstate počas dvoch zápasov to je naozaj veľmi trúfale. A jednoducho ono to niekedy aj nevyjde. Ďalší dobre kopnutý roh. Nasledovať bude ďalší. Ďalšie striedanie na strane slovenského tímu. Na ihrisko vybieha Stella Senmanová a Ľudmila Maťavková. Patricia Hmírová končí v tomto zápase. Roh už teda nekopne. Práve Maťavková je hráčkou, ktorá vystrieda na papieri Patriciu Hmírovú. A Stella Semanová. Bude mať taktiež za úlohu jednoznačne posilniť ofenzívu slovenského tímu. Pozor na tento roh, nebezpečne vyzerajúca lopta. Nedokázala sa odraziť na kopačky slovenských dievčat. Interský súboj Diana Bartovičová zvládla, v zápätí aj dobrá prihrávka.
pískaný faul. Ďalšia štandardka pre Slovenky. Martina Šurnovská už niekoľkokrát dnes skončila na zemi. A toho inkasovala poriadne veľa. Šurnovskej dobrá lopta, šikovný výskok. Stella Semanová. To by bol excelentný úvod. Semanová bude na konci apríla oslavovať 22. narodeniny odchovankyňa východniarského futbalu, keď postupne z Lipoviec prešla cez Tatran Prešov a Partizan Bardejov až do Slovana. V súčasnosti už Semanová kmeňovou hráčkou Hellas Verona. Dominika Škorvánková sa tiež musí zotavovať a tu sa pozrieme na to, ako Koivistová krásne naservírovala loptu Jute Rantalovej. Pre Rantalovu je to už tretí zásah v tomto kalendárnom roku. Vo fínskom národnom týme Rantalovej to celkom slušne sype. Moravkovej pričuknutie, ale nebolo z toho nič. Tak Tamara Moravková po tom veľmi dobrom vstupe do druhého polčasu sa trošku vytratila, čo je samozrejme škoda, možno že Finky si na ňu začali dávať trochu viac pozor. Uvidíme, ako dodiania na ihrisku zapadnú, nové tváre, nové sily. Mila Maťavková ukázala v piatok vynikajúci výkon. A práve jej kreativita a angažovanosť by určite bodli slovenskému tímu. V záverečných 20 minútach tohto stretnutia Slovensko prehráva s Fínskom 0-2. Nejde ani tak o výsledok, ale najmä o to, aby naozaj sa podarilo Slovenkám konečne rozvlniť sieť svojho súpera. Viac ako 500 minút už Slovenky čakajú na to, kým sa im podarí opäť sa zaradovať z presného zásahu v súperovej sieti. Tak teraz si Horvátova vyslúžila jedno olé z tribún. Pozor na túto situáciu. Ešte sa tam Škorvánková drala do zakončenia. Škorvánková sa vyhla offside-u. Ale už nemala dostatok síl na to, aby ešte zvádzala ďalšie súboje s Finkami. Opäť zatiahnutie za dres.
sú Malenovej pokojná rozohrávka. Finky už sa nemajú kam hnať. Myslím si, že s tým druhým gólom už by mal byť spokojný aj Marco Saloranta. Tam už jeho zverenky nesplnili v podstate všetko, o čom hovoril pred dnešným zápasom, ale aj pred celým týmto veľkonočným dvojzápasom. Vedieť sa presadiť proti vysokej aktívnej obrane. To sa Finkám podarilo, hoci samozrejme raz za dva zápasy to tiež nie je niečo, čím dokážu namútiť veľa vody. A treba povedať, že nejaké okienka v defenzíve fínskeho tímu sa tiež otvárajú. Škoda akurát je, že Slovenky ich nedokážu využiť. Pikujam Saová. Jej húževnatý prejav. Trochu mi fyzickým fondom aj vo všeobecnosti prejavom na ihrisku pripomína Erlinga Haalanda, hoci na inom poste. Ale pokiaľ si všimnete aj štýl jej behu, dajú sa tam nájsť isté podobnosti. Číslo 2 na chrbte. Len tak. Lotová zaváhala, ale dokázala sa rýchlo postaviť. Pikujam Saovej prenesenie hry. Finky v pohode. Pokračujú Kujkaová. To bola nepresnosť vo fínskej rozohrávke. Dokážu to Slovenky využiť. Maťavková ešte doľava a všetko majú slovenské stopérky. Totová pomôže si s Maťavkovou. Tá je aj vpredu, aj vzadu. Šurnovská faulovaná. O hlavu nižšia od Eveliny Summanenovej, ako by povedal klasik, tak v tomto okamihu to bolo aj chvála Bohu, že žiaľ Bohu. Summanenová však vidí žltú kartu za svoje postrkovanie. A pokiaľ by Šurnovská možno bola o čosi vyššia, tak by tá konfrontácia mohla skončiť všelijak. Nie som si istý, či náhodou aj Šurnovská nevidela žltú kartu za ten konflikt. Nevideli sme to v zábere. Tak v úvodzovkách ocenená bola len Evelina Summanenová, máme to potvrdené. Ešte raz celá tá situácia. A toto už je... Nerátal som to, ale v prvom polčase sme niekoľkokrát videli Martinu Šurnovskú v podobnej pozícii. Tak teraz Evelina Summanenová. Na zemi po súboji s Maťavkovou.
Ďalšie striedanie slovenského tímu. Valentína Šušolová dostane priestor na ihrisku. Jej 50. reprezentačný zápas. Dolu z ihriska odchádza Dominika Škorvánková. Šušolová momentálne vlieka dres českého Slovana Liberec. Zatiaľ bez gólov v národnom tíme, ale Šušolová ako defenzívna stredopoliarka samozrejme má iné veci na starosti. Solaová. Tykujem Saová. Peťko Solaová. Iba na stred ihriska, kde však operuje Semanová. Šušolová dozadu. A tu je Toltová. Opäť výmena lopty v slovenských obranných radoch. Škoda tieto prihrávky, vystihla to Koivistová. Koivistová v zápätí sa pokúšala vysunúť svoje spoluhráčky. Tentokrát je spolupráca s Rantalovou, ale nezafungovala. Zatiaľ je to bez kúpačov na slnečných jazerách, aspoň to tak vyzerá. Posledná 10 minútovka tohto stretnutia nám ukáže, či to bude studená sprcha pre slovenský ženský futbal takto výnimočne na Veľký pondelok, alebo sa predsa len podarí zlomiť tú streleckú smolu. Veľmi nepríjemný zásah loptou teraz dostala Andrea Horvátová priamo do tváre. To je nepríjemné najmä to, keď je to bez prípravy, lebo veď hlavičkujú sa aj tvrdšie lopty v skutočnosti, ale keď to človek nečaká, je to byť poriadne prekvapivé a ešte sa zdá, že to mohlo byť aj priamo do tváre, o to nepríjemnejšie pre Horvátovú. Verme tomu, že bude v poriadku. Ďalšie striedanie vo fínskom tíme, Nea Lehtolaová. Vybieha na ihrisko, dolu z neho odišla. Ak som správne videl, Eli Pitkujamsaová. Vzor teraz na túto situáciu. Toltová išla mimo 16-ky, ale zvládla to. Ešte Fínky. Kosolaová, jej center odvrátený. Tak, Andrea Horvátová sa dokázala rýchlo dať dokopy, už je naspäť na ihrisku.
Pozor teraz na tento dôrazný prienik, strela, ktorá ale končí v rukách slovenskej gólmanky. Makojvistová zostáva zatiaľ v dnešnom dueli v úvodzovkách len s asistenciou. Toto nebol rozhodne projektil, ktorý mal gólové parametre. Moravkovej priťuknutie, čo bude z tejto šance Slovenska. Zakopnutá lopta. Martina Šurnovská sa snažila to technicky vyriešiť. Klaudia Fabová sa vybrala atakovať až fínsku brankárku. Slovenky s vysunutým pressingom. No, zdá sa, že to platí na rozohrávajúce Fínky. Prichádza však ďalšie striedanie. Na ihrisko sa dostane aj Andrea Bogorová. Strelecká hviezda slovenskej najvyššej futbalovej súťaže strieda Klaudiu Fabovú. Andrea Bogorová oblieka dres Spartaka Myjava, ktorý útočí na zisk ligového titulu. Dnes má po 19 kolách najvyššej ženskej futbalovej súťaže na konte 37 presných zásahov. Po dlhom čase, alebo teda po dlhšom čase, takmer po 3 rokoch sa vrátila naspäť do reprezentačného výberu. Druhý pokus. Našla Olingovú. Olingová už si to tam chystá na pravačku. Aj vypálila. Ale Diana Lemešová bola proti. Toto je vysokánska lopta. Morávková výborne zapracovala, ale unáhlila túto situáciu. Bogorová tam bola v 16-ke. Možno, že ju Morávková v skutočnosti hľadala. Ale tá lopta jej vôbec nesadla. Ešte raz tá šanca Fínska. A tu výborná práca Tamary Morávkovej. Ja som presvedčený o tom. Z tohto pohľadu to vyzeralo tak, že Morávková naozaj hľadala svoju útočníčku v 16-ke týmto centrom. Center Sloveniek do pokutového územia, ktorý ale nenašiel
Žiadnu z adresátok. 87. minúta, čas slovenskej reprezentácii. Na pretrhnutie gólových suchôd sa kráti. Toto je Diana Bartovičová. Prihrávka, ktorá tak preklzla pomedzi všetky hráčky. Nesmerovala priamo ani na slovenské, ani na fínske nohy. Nakoniec z toho ťažia slovenské súperky. Šušolová mala ďaleko k tej lopte a tak opäť môžu ísť Fínky dopredu. Koivistová neúnavne. Dobre sa dozadu dokázala teraz vrátiť jedna zo slovenských hráčok. Teraz ale pozor na Fínky. Šikovné spracovanie. Tarantalová sa ale neuvoľnila. Napriek tomu, že pekne loptu spracovala, dokázala s ňou manévrovať. Ale do zakončenia ju Slovenky nepustili. Opäť Rantalová. To je Kosolová. Že by strela Olingovej. Tá si to nakoniec rozmyslela. Lachtolová. Získava rohový kop pre Fínky. Utešená akcia fínskeho tímu. Dobrá slovenská defenzíva, ale hra je momentálne niekde úplne inde, než by ju chceli vidieť slovenské hráčky. Čistý a tvrdý zákrok Martiny Šurnovskej. Tá dnešný zápas naozaj poriadne odmakala. Určite pre ňu bol aj veľmi bolestivý. Ale aj v 88. minúte ukázala, že sa dokáže pobiť. Pozor na túto loptu, nepríjemne tam. Teraz preletela cez brankovisko. Anika Totová na ňu nedokázala dočiahnuť, ale ani Fínky sa nedostali k zakončeniu. Koivistová distribuuje veľmi nepríjemné lopty. Lingovej center. Tak šanca aj na cvičenie defenzívnych štandardných situácií, pokiaľ sa na to pozrieme čisto pragmaticky. O nič sa nehrá. Dôležité zápasy prídu až na jeseň alebo koncom leta, aby som bol presný, keď sa začne ženská edícia, vôbec premiérový ročník Ligy národov. Slovenky sa budú nachádzať v B skupine. Ešte 3 minúty sa bude hrať tento odvetný priateľský duel proti Fínkam. No a čo sa týka Ligy národov, tak postavenie v rebríčku UEFA Slovenky, podobne ako Fínky, posúva do B skupiny, alebo teda do tej strednej výkonnostnej kategórie. Podobne ako pri alebo ako v mužskej časti, tak aj v tej ženskej je to rozdelené do 4 skupín po 4 týmy podľa rebríčkového postavenia, teda 16 najlepších tímov hrá A kategóriu, druhých 16 najlepších B kategóriu a ten zvyšok v C-čku. No a klasicky sa z prvého miesta postupuje, posledného vypadáva a tak ďalej, všetko dobre poznáme. Zaujímavý formát, na ktorý sa môžeme tešiť aj v ženskej edícii, ešte napriek tomu, že už je koniec, alebo teda takmer koniec a je to priateľský zápas, tak tie emócie samozrejme pracujú. Počas stretnutia je to vždy iné ako po ňom napríklad. Už to potom opadne, ale samozrejme. V tom nasadení to človeku jednoducho niekedy tak príde.
Pozor opäť na finky, to bola slabúčka prihrávka od Summanenovej. Aj preto si s ňou Slovenky dokázali poradiť, ale opäť zisk lopty hostujúceho tímu. Znova finky, šikovná lopta a nevydarená strela, s ktorou Totová nemohla mať žiaden problém. Totová sa snažila rýchlo rozohrávať. Nebolo jej to umožnené. Dobrá pozícia. Na zakončenie, našťastie pre Slovenky, sa Linda Sahlströmová presadiť nedokázala. Koniec stretnutia medzi Slovenskom a Fínskom. 0-2 podľahli slovenské reprezentantky. Takže strelecká nemohúcnosť slovenského tímu pokračuje aj naďalej. Ani na záver druhého polčasu už sa nič nezmenilo. Tento raz opäť tu boli síce šance, ale aj kúsok šťastia jednoducho chýbalo slovenským futbalistkám k tomu, aby sa im konečne podarilo zlomiť to strelecké nešťastie. Čo k tomu dodať? Slovenky čakajú na gól od septembra minulého roka. Nepodarilo sa to ani v kvalifikačných zápasoch, nepodarilo sa to v príprave a ani v tejto poslednej, alebo teda jednej z posledných fáz prípravy na blížiacú sa Ligu národov. Finky dali podobne ako v piatok jeden gól, dnes si jeden vlastný strelila aj Diana Lemešová. Myslím si, že ani v piatok a ani dnes slovenské reprezentantky svojim výkonom nesklamali. Nepovedal by som, že to bola nejaká hra mačky s myšou, alebo že by jednoducho Fínky o toľko boli dominantnejšie. V piatok to bola jedna vydarená strela, dnes jedna nešťastná situácia a plus k tomu jedenkrát, čo zlyhala offsideová pásca slovenského tímu, ale určite tam boli aj svetlé okamihy, na ktorých sa bude dať stavať Peter Kopuň, reprezentačný tréner slovenskej ženskej futbalovej reprezentácie, ktorý je pri kormidle už od roku 2018. Určite veľmi dobre vie, čo si má zobrať z tohto súboja a čo mu jednotlivé hračky ukázali, akým spôsobom môže pracovať aj naďalej. Na druhej strane Marco Saloranta, ktorý teraz má prejav pred svojimi zverenkyňami. Určite môže byť spokojný s tým, že jeho reprezentantky odchádzajú zo skóre 3-0 zo Slovenska. Bolo to piaté vzájomné meranie síl medzi Slovenskom a Fínskom. Štvrtýkrát Slovenky prehrali. Jeden jediný krát sa podarila Slovenkám uhrať remíza 1-1. To bolo v tom predchádzajúcom skončenom kvalifikačnom cykle. No a my už si poďme vypočuť, čo si o dnešnom zápase myslí tréner Peter Kopuň. Fínsko vstúpilo do zápasu aktívnejšie, malo územnú prevahu. Bolo to spôsobené len tými poveternostnými podmienkami?
Vôbec, vôbec. My sme neboli tak rýchli v hlavách, aby sme dokázali reagovať na to vysoké tempo hneď z úvodu. Čím sme sa vlastne dostávali viac aj v hlavách pod tlak same seba, hľadali sme riešenia, ktoré boli ešte pomalšie, nás pomalovali a celý ten prvý polčas sme vlastne tým pádom hrali zle. Pridala sa k tomu ešte nepresnosť prihrávania a herných činností, ktoré by nás dokázali dostať do toho zápasu nejakým spôsobom, ale bohužiaľ ten prvý polčas sme si týmto pádom absolútne premárnili. Po polčase to už bolo oveľa lepšie, čo sa týka herného prejavu, ale chýbal tam ten gól. Dokonca v dvoch zápasoch ste nedokázali Fínsku streliť gól. Trpíme na nejakú vyslovenú slabšiu ofenzívnu stránku týmu? Na to všetko, že sme ten prvý polčas hrali zle, druhý sme to teda trošku dorovnali, sme si vytvárali hlavne štandardné situácie. Nemáme tam takú dobrú pozíciu, nevieme si to dať do takej pozície, aby sme v kľude dokázali zakončiť tie strely. Čiže stále chceme akože veľmi, veľmi usilovne to chceme vyriešiť. Čo najlepšie, ale skôr si tým, ako keby sme sa tak dostávali pod samotný tlak, že chceme to hlavne nejako zakončiť, ale nie s takým kľudom, ktoré práve potrebujeme na tú nohu. Tie najdôležitejšie zápasy nás čakajú na jeseň. Znamená to, že ešte treba čo to vyladiť. Čo si myslíte, čo vám ukázali tieto dva zápasy? Čo je najdôležitejšie pre tento tým? Tempo zápasu bude rozhodujúce. Takéto budú dva zápasy, nie jeden, keďže máme vyrovnanú skupinu. To je prvá vec. Druhá vec určite bude rozhodovať práve taká herná činnosť, ktorú musíme mať na vysokej úrovni, ako v prvom zápase sme to zvládli. A vďaka tomu sa budeme dostávať v podstate mimo pressingu, mimo všetkých tých obranných činností súperov. Takže potrebujeme sa hlavne dostať do vlastného takého tempa. Ďakujem pekne za rozhovor. Od nás je to teda pre dnešok všetko. Ďakujeme za pozornosť a fandite slovenskému futbalu z JoJ Sport aj naďalej.